Serus, vítaj v ďalšom videu. Takže v tomto videu si zhodnotíme portfólio, takže vidíš, že som v pluse 4727 aktuálne. 20977, to je osobný rekord na eTore. Čo sa týka dividend, tak by zase pribudol nejaký dolárik, niečo. Už mám 28,35 nazbieraných na dividendách. Dneska sa teda darilo technologickým firmám. Čiže vidíš, že aj sa 500 to potiahlo na plus 0,29 a z Nasdaq išiel 0,92. My sme išli dneska len 0,04. Keďže sme není úplne naplno do tech spoločnosti, ale zase doteraz sme boli my vždycky lepší, takže trošku sa to vyrovnalo. Čo sa týka teda tej, vidíš, že mám 15,49 vlastne tento rok. Zhodnotenie minulý 24,49. Čo sa týka investičnej skupiny, tak sme dosiahli 290 690 a 98 ľudí, čiže vítam všetkých nových, ktorí pribudli, veľmi si to cením, či Superior, Janči XD, Grezlog 98, všetkých veľmi pekne vítam a som veľmi rád, že sa pridali k nám do našej investičnej skupiny. Za chvíľku si myslím, že dosiahneme tých 300 000. Čo sa týka teda Tesly, tak tej sa darí teda neskutočne, už som 1020% v pluse. Čiže zo 100 dolárov mám 1130, čo je úplne neskutočné. A jak som hovoril predtým vo videu, tak to sa dá dosiahnuť jedine dlhodobou držbou a dlhodobým investovaním, aby si mal 1105% napríklad na jednej pozícii. Čiže z 50 dolárov vlastne mám 600, lebo máš 552 plus to, čo som vložil, tak z 50 dolárov máš 600 dolárov. Preto, lebo som dlhodobý investor. A toto sa týka to isté, či kupuješ pozemok, či kupuješ byt, či kupuješ čokoľvek. Vždycky to zarobí najviac, keď si ochotný to držať dlhodobo. Aj byt. Aj keď kúpiš v Bratislave byt a ja neviem, budeš ho držať mesiac, tak asi na jednom bohovie ako nezarobíš. Ale keď kúpiš byt a budeš ho predávať z 10 rokov, tak na tom byte zarobíš neskutočne. Čiže taký dlhodobý pohľad si treba premietnúť do všetkého, aj do života, aj do podnikania, aj do všetkého. Ja ten dlhodobý pohľad mám aj pri tom masírovaní, keďže keď som začínal prvý rok, tak som proste mal jednu masáž za mesiac, alebo potom ďalej som mal jednu, dve masáže týždenne, teraz mám proste 10-12 masáží denne, takže ja nestíham. Už tento rok ani nemám voľný termín, takže už dávam na budúci rok termíny. Takže vždycky sa všetko podarí, keď si dlhodobý, keď sa snažíš, keď dávaš zo seba maximum a snažíš sa, aby tí ľudia boli spokojní. Takže treba si ten dlhodobý pohľad udržať vo všetkom, aj či vo vzťahu, či v podnikaní, všade je to dôležité. A ešte teda dneska, keď už teda ten trh je zavretý, že som to nestihol, je 22.07, som teraz došiel z roboty. Tak iná som robil dneska od 8, takže 14 hodín fajnovo. Som sa zapotil, ale zase máš zarobené love na investovanie. No a toto som vám chcel ukázať, vlastne táto stránka dataroma.com, čiže keď si dáš home, tak toto vidíš vlastne na tom ich začiatku, a keď si dáš túto, že Super Investors, tak tam vlastne vidíš všetkých, no nie všetky, ale sú tam ako dosť veľa hedžových fondov, čiže keď si chceš niekoho, keď ťa zaujíma, že Donald Jachman napríklad, že aké má akcie, že ich má 45 firiem vlastní, Lee Ainslie má až 561 spoločností, 116 spoločností, 103 spoločnosti, čiže nie je to úplne neobvyklé, že aj my máme cez 100 spoločností, ale teda nás zaujíma ten Warren Buffett, čiže vidíš, že má 228 miliard. A ináč zase, všetci si myslia, že Buffett drží málo spoločností, že teda diversifikácia je blbosť a tak ďalej, ale zase, keď si to zoberieš aj z druhej strany a pozrieš sa na to inak, tak Berkshire Hathaway, vlastne tá spoločnosť, má, to je matka vlastne 100, viac ako 100 spoločností, áno? Čiže ako keby, keď kúpiš Berkshire Hathaway, tak máš ako keby 100 spoločností nakúpených. Takže tiež to není úplne, že bude mať len, ja neviem, Berkshire a nejakých ďalších 20, tak ten Berkshire vlastní 100 spoločností. Ako napríklad Dairy Queen alebo Duracell, takže Geico tuším aj, takže ono, netreba sa toto mýliť vlastne, že Buffett má len v pár firmách, oni vlastnia veľa firiem. No a tu si takto rozklikneš jeho portfólio, čiže vidíš takto, že najviac má 109 miliard
má v Apple, redukoval trošku pozíciu. Druhú má Bank of America, tam má 24 miliard, Coca-Cola, American Express, Heinz, tam má 9,7 miliard. Vidíš, že túto prikupoval nové pozície, ako je Merck, AbbVie, Bristol Myers, čiže začal investovať do toho zdravotného sektora. Ďalej kúpil technologickú spoločnosť Snowflake, pridal pozície do Krogeru, redukoval teda Axte, redukoval v Liberty Global, v Barrick Gold, čo kupoval tú spoločnosť, čo táži zlato, prikúpil novú pozíciu T-Mobile, ale neviem, už sa mi to nepodobá moc na Buffetta, toto. Aj ten Snowflake, aj ten T-Mobile, takže neviem, či už to nerozhodujú aj nejakí ďalší ľudia. Pfizer kúpil za 136 miliónov, to máme aj my v portfóliu, a pridal do Liberty Lila. Ale teda toto si môže vlastne takto pozrieť, že do čoho investuje on, keď si to rozklikneš, tak vlastne vidíš aj, že kedy ho kupoval, nevidíš to úplne od začiatku. Vidíš, že on ho začal kupovať vlastne v roku 2016, mal 39 miliónov kusov a teraz má 944 miliónov kusov, takže trošku poprikupoval. A vidíš, že kupoval za proste smiešné ceny, proste začal skupovať pri super cenách. Čiže prvú pozíciu, čo kúpil, tak ho vlastne kúpil za $27 a teraz stojí tých 115. Takže krása. A tuto vlastne, keď si otvoríš ešte, že activity, máš tu aj buy, aj sell, vlastne čo kúpil v kvartáli 3, kvartáli 2, kvartáli 1, čo predal. Čiže vidíš, že v kvartáli 3 vlastne čo redukoval, zbavil sa úplne kostka, čo teda takisto nerozumiem, pretože je to veľmi dobrá spoločnosť, teraz ohlasili špeciálnu $10 dividendu, JP Morgan zredukovalo 95%, takisto nerozumiem, neviem, čo sa deje, proste prečo to robí. To isté som nerozumel, keď predal proste všetky tie aerolinky. Tuto vidíš Delta Airlines, Southwest Airlines, United Airlines, American Airlines, takže takisto mal tie isté 4 spoločnosti aerolinky, ako mám aj ja. A predal aj Goldman Sachs, aj Occidental. Takže neviem, nepodobá sa mi toto na Buffetta. Tuto ten kvartál 1 sa mi na ňo ešte podobal. Ano, nepredal nič úplne, len redukoval, ale tu proste vypredal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 firiem, tu vypredal 8 firmu. JP Morgan zredukoval 95%, to je úplne nepochopiteľné v jeho taktike. Takže aj keď teda asi mal zlú vstupnú cenu, vidí, že kúpil za 112 a teraz to vlastne za 96 predal, takže to predal so stratou, čo je úplne nezmysel v tom, čo on vlastne učí a čo hovorí. On mohol kľudne držať tú spoločnosť ďalej a mohol ho potom, vidíš, už stojí 121 a on ho predal za $96, takže úplne to posral, už by bol v zisku, lebo ho kúpil za 112 a stojí 121, takže aj taký velikáni ako Buffett robia chyby, on ho predal niekde tu, takže úplne stačilo počkať a už by bol v zisku. Takže preto ja som dlhodobý investor, nenechám sa zlákať predajom, proste hovorím 10, 20, 30 rokov tú spoločnosť budem držať, každú jednu, čo mám v portfóliu, proste ho nepredám a budem ho držať. To isté Costco, nechápem, prečo predával Costco, keď to je proste krásna spoločnosť, ktorej sa darí a má takisto tak silný balance sheet, že proste vyplatí $10 špeciálnu dividendu, jemu by to prinieslo milióny. Akurát teda to predal, takže bude mať z toho prd. Takže treba rozmýšľať, veľmi dobre si treba rozmyslieť, keď chceš niečo predať, či to je správne, lebo väčšinou to je nesprávne. Keď si tú spoločnosť kúpil s tým, že ju chceš dlhodobo držať, tak ju dlhodobo drž, lebo väčšinou, keď ju predáš, tak spravíš chybu, to isté spravil Buffett. Aj pri Costco si myslím, že pri všetkých, Costco, JP Morgan, PNC, ani jedno by som nepredával. Aj Wells Fargo redukovalo 46%, čo je tiež, si myslím, že hlúposť. Ale najväčšiu chybu si myslím tie aerolinky, že predal, lebo vidíš, už máme vakcínu, za chvíľku to bude v pohode a úplne zbytočne predával, takže, ale to je zase môj názor, takže neviem, ja možno máš iný, ale ja som za to, že proste Buffett už není to, čo býval, proste kupujú firmy, ktoré s Buffettom nemajú nič, ako T-Mobile alebo Snowflake, že ktorým Buffett ani si myslím, že nerozumie, čo sa týka Snowflake, tak určite, čiže už to asi riadia aj iní manažeri, nie len Buffett, a potom to aj tak vypadá. To isté napríklad povedal, že Apple by nepredal nikdy ani jeden kus akcie a zredukoval to o 3%, takže zase to myslím, že nebol on, lebo on by ho asi nepredával. Takže už Buffett to asi nemá úplne plne pod kontrolou. Čiže to je v tomto videu všetko.
v stredu sa môžete tešiť na video, že budget, ako si vytvoriť budget. Príklad, keď zarobíš 1000 eur, ako s tým hospodáriť. O tom sa budeme baviť. A ďalšia vec je, že vám chcem ešte zaželať všetkým krásny víkend. Oddychnite si, odpočínte si. Ak robíš, tak ťahaj makať, zarob peniaze, aby si mohol investovať do akcií, do nehnuteľnosti, do pozemkov, do čohokoľvek. Proste musíme. Ja chcem, aby tento YouTube kanál bol proste banda milionárov, ktorí sa za 20 rokov stretnú a budeme sa smáť. To je jedno, či budeš mať pozemky, či budeš mať byty, či budeš mať akcie. Proste chcem, aby z tohto kanála vznikali bohatí ľudia, aby som pomáhal ľuďom zarobiť a zbohatnúť. To je gro a účel tohto kanála. Takže dúfam, že sa zaradíte medzi tých, ktorí budú bohatnúť spolu so mnou a spolu s ostatnými. Či už je to nehnuteľnosťami, akciami, dlhopismi, hocičím. Proste chceme, aby sa všetci spolu finančne vzdelávali a rástli. Aj osobnostne, aj finančne. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť. Všetkým želám príjemný, krásny víkend. A ak si chceš založiť účet na eToro, dole pod videom máš link. Ak sa chceš zaregistruješ, tak mi to pomôže aj kanálu a budem ti vďačný. A to je už naozaj všetko. Takže pekný večer ešte všetkým, užite si víkend a počujeme sa v pondelok s updateom portfólia. A aj niektoré firmy zvyšovali dividendy, to vám ale ukážem až v pondelok, nie teraz. A v stredu bude vlastne ten budget, takže sa máte na čo tešiť a lúčim sa s vami. Počujeme sa v pondelok. Čaute.